Ešte raz vás vítam na dnešnom technicko-informačnom webinári. Vítajte, vítam všetkých z Turecka dokonca, zo Slovenska samozrejme, z Českej republiky, z Moravy. Ako som už avizoval, tieto štvrtkajšie webináre sú takého technického charakteru. Minulý týždeň sme mali webinár, kde som predstavil vyplatenie alebo budúce vyplácanie dividend. Hneď som hovoril, že som dostal niekoľko e-mailov od našich partnerov, kolegov z našej spoločnosti, že by bolo dobre ešte raz si prejsť tie jednoduché kroky, ktoré vedú úspechu, čiže tú jednotnú prezentáciu pre duplikáciu. Tak nebudem to nejakého dôvodu zdržiavať, tak poďme na tú duplikáciu. Čo to vlastne je? My, ktorí sa zaoberáme sieťovým marketingom a takýmto druhom biznisu, kde vodíme ďalších našich kamarátov, priateľov, známych do firmy, že napomáhame k rozvoju spoločnosti, samozrejme, v prvom rade je veľmi dôležité vedieť, že jedna vec je privádzanie nových ľudí a druhá vec je staranie sa o týchto nových ľudí a v podstate staranie sa o celú našu sieť. Tam sú vytvorené samozrejme rôzne veci, ktoré je potrebné dodržiavať. Tým veciam patrí aj tieto webináre, tým veciam alebo spôsobom, ako sa starať o sieť, patria rôzne školenia, rôzne tréningy, konferencie, regionálne. Samozrejme aj ten systém maratónu, ktoré teraz beží. A samozrejme aj potom osobne sa zaoberať s tými ľuďmi, ktorých mám v tom core týme, v tom týme vedúci. Čiže stále je otázka, a ľudia veľakrát diskutujú, tak čo je lepšie, budovať šírku, budovať hĺbku, ako to vlastne je. Jedna pravda v sieťovom marketingu platí, že keď zaregistrujem nového človeka, asi myslím, že som tým automaticky zdvojnásobil svoju činnosť, tak to nie je v žiadnom prípade pravda. To, aby ten človek robil to, čo ja robím, aby duplikoval vlastne tú moju prácu, tak sa mu treba venovať. A veľa prípadov máme, samozrejme, aj z dnešných čias, alebo aj z tohto biznisu, že keď prestane pracovať sponzor, keď prestane robiť ten človek, ktorý vás pozval do tohto biznisu, na 99% prestane robiť aj tá podporovaná osoba. Čiže jedna pravda v tomto biznise je, že tá nová osoba, ktorá príde do biznisu sama, samostatne pracovať ešte nevie. Darmo pozná aj niektoré veci ohľadne sieťového marketingu, ale tú pomoc si vyžaduje. Preto z tých skúseností, aby začala aktívne pracovať sieť, je potrebná sa venovať minimálne do troch úrovní. To znamená, že ja naučím Joža, ako má on učiť Karla podporovať Jura. Takže toto je taký vývod z tej diskusie hĺbka kontra šírka. Samozrejme, je potrebné sa zaoberať. A tento náš biznis je prispôsobený, takže samozrejme tie najvyššie príjmy sú z priamo registrovaných osôb, čiže z tých priamých ľudí. Čiže ja ako z mojich skúseností navrhujem len jednu jedinú vec, že zabezpečte si samozrejme niekoľko priamých ľudí, s ktorými sa začnete zaoberať a postupne začnete budovať aj hĺbku. Lebo hĺbka to je tá stabilita v biznise. V 4., 5., 6. a v ďalších hĺbkach už vôbec tých ľudí nepoznáte. A keď postupom času, no za 2 roky, za 3 roky sa objavia u vás ľudia v nejakej hĺbke aj z iných krajín,
napríklad ako mne z Vietnamu, a dosť veľa ľudí sa objavilo z Vietnamu, tak potom máte zabezpečený biznis aj vtedy, keď spíte. Lebo tu, keď je polnoc, tam je momentálne 5 ľudí. Čiže my, keď ideme spať, tam stávajú, začínajú robiť obchod. Čiže samozrejme, že stále tá otázka, že čo je lepšie, riadne zaučiť a podporovať 5 serióznych záujemcov, alebo stále registrovať nových a nových klientov, nepomáhať im, nevenovať sa im. Takýmto spôsobom nikdy nedosiahnete dostatočný reziduálny príjem. A práve tá najväčšia odlišnosť od klasického obchodu, od klasického zamestnania a podpor nášho obchodu je to, že poctivou prácou za určité obdobie dosiahnete celkom slušný reziduálny príjem, ktorý vám už potom automaticky narastá. Takže som hovoril, že v každom biznise je veľmi dôležité si vytvoriť systém. Lebo osobitosť človeka, nie každý sa dá duplikovať. To, čo sa dá na 100% duplikovať, je systém. A jednou časťou tohto systému sú aj tieto webináry. Lebo vy máte možnosť sem pozvať vašich známych, vašich príbuzných, či už nových zaregistrovaných ľudí na dnešný webinár. Je to proste potrebné ako sol, aby ten nový človek vedel, ako sa so svojím novým človekom má zaoberať. A vytvorenie toho systému sa robí práve tým spôsobom, ako som hovoril v úvode, že do toho systému patrí všetko. Webináre, školenia, tréningy, regionálne konferencie, firemné konferencie, aj tie maratóny, aj tie okrúhle stoly, ktoré teraz ideme robiť. A veľmi dôležité je dodržovať, či už ide o webinár, či už ide o nejaké školenie cez web, lebo teraz viete, že v tejto situácii koronavírusu sme prešli na online spôsob väčšinou, lebo stretávanie ľudí je obmedzené. A práve z tohto dôvodu je veľmi dôležité dodržiavať všetky tieto 4 kroky, napríklad na ten dnešný webinár. Akrát sa mi ľudia sťažujú, veď ja som aj hovoril, veď ja som aj telefonoval, veď ja som aj poslal mail a prislúbil mi, že sa prihlási. A urobil som všetky tieto 4 kroky. Pozval som toho človeka. Áno, pozval som. Poslal som mu včera mail, dneska som mu ešte telefonoval. Presvedčil som sa 10 minút pred webinárom, že sa prihlási. Zavolal som mu, či náhodou nepotrebuje pomoc, či náhodou nemá nejaké technické problémy s prihlásením sa na webinár. Skontroloval som mu. Po webinári, čo za každý zdôrazňujem, hlavne utorky, keď robím webinár a prezentujem tú základnú prezentáciu pre nových ľudí, kde sa oboznamujú s technológiou a so spoločnosťou. Zavolal som mu človeku hneď po tom webinári, alebo som až počkal do zajtra. Je už z hlavy toho človeka vyšumelo to, čo počul včera večer. Zapojil som ho do podporného systému. Čiže keď tieto 4 kroky budem robiť, tak budem úspešný. Ľudia mi budú chodiť na webináre, ľudia mi budú chodiť na školenia a následne v tom štvrtom kroku sa budú registrovať. A budem ich vedieť zapojiť a budem im vedieť povedať, tak počúvaj, že každý útorok je o 20. hodine webinár pre nováčikov, každý štvrtok o 21. hodine je technicko-informačný webinár, kde sa dozvieš nejaké rôzne veci ohľadne spoločnosti. A ten človek bude vedieť, čo sa má držať. To je veľmi, veľmi dôležitá vec. Poďme k tým úlohám vlastne, čo má ten podporovateľ, ten sponzor, ako sa má dohodnúť s tým novým človekom, čo s ním má urobiť, akých tých 7 úloh musí sponzor robiť, aby bol úspešný on, aby bol úspešný ten jeho nový človek. Ak niektorý z týchto pojmov ten
Prvý človek nepochopí, nebude robiť, tak úspešný v tomto biznise nebude. Čo je dôležité? No vytýčenie si cieľov. S novým človekom si musím sadnúť, pokiaľ samozrejme chce aktívne robiť tento biznis, lebo máme ľudí, máme podnikateľov, ktorí proste majú možnosť diverzifikovať svoje zdroje, on urobil investíciu a potom si povedal, že ja aktívne nechcem tento obchod robiť, ja mám svoj vlastný biznis, ale toto sa jedná hlavne pre tých ľudí, ktorí chcem, alebo ktorí s nami chcú spolupracovať. Veľakrát na začiatku aj chcú, ale ten človek, ktorý ho zaregistroval, nevie o týchto 7 úlohách sponzora, nevie, ako s tým novým človekom má pracovať, čo s ním má preberať. Čiže tam je veľmi dôležité vytýčenie cieľov, menný zoznam. Ja som x krát na verejných prezentáciách ukazoval svoj menný zoznam ešte z roku 1990, je to už len šalát, mám to tu. Pozrite sa, toto boli moje prvé zoznamy. Čiže ja nehovorím o tom, čo som nerobil, alebo to, čo nerobím. Ale si robím nové zoznamy. A verte mi, že ešte doteraz som neprišiel na koniec tohto zoznamu, ktorý som urobil pred 30 rokmi. Nestačí to mať mobil. Je to potrebné mať na papieri, kde si môžem urobiť rôzne poznámky. Plánovanie času. 90% ľudí, nových ľudí, nových našich klientov, ktorí sa pripájajú do biznisu, majú vlastný biznis alebo chodia do práce. Čiže veľmi dôležité je si naplánovať čas, kedy sa s ním stretnem, kedy ho budem školiť, kedy je webinár a tak ďalej. Veľa ľudí odradí na začiatku to, že nevedia, ako pozvať na stretnutie. Nevedia telefón, nevedia robiť prezentácie, nerobia dosledovanie, alebo to robia o týždeň. A nevedia samozrejme, lebo nemajú odkiaľ to vedieť, odpovedať na námietky svojich klientov. Nemám čas, manželka mi to nedovolí, je to pyramída, krachne to a tak ďalej. To sú námietky, na ktoré je potrebné vedieť odpovedať. Čiže dneska tak resko, trošku rýchlejšie, prejdeme všetkých týchto 7 úloh sponzora. A verte mi, že to sú veci z praxe, to som nevyčítal zo žiadnej knihy. Ja som to robil od začiatku, ako som sa týchto 7 úloh sponzora naučil. A robím to dodnes a preto môžem povedať, že som úspešný v tomto obchode. Stanovenie si cieľov. Samozrejme, tie ciele musia byť rozumné, smart. Všetko je smart v poslednom čase, že? Smart city, smart technology, všetko je smart. Musia byť špecifické, zrozumiteľné. Kto, čo, kedy, kde. Merateľné. Nemá význam si dávať ciele nejaké abnormálne, abstraktné, ktoré neviem odmerať, ktoré neviem kontrolovať. Čiže musia byť dosiahnuteľné, relevantné. Ciele musia byť dohodnuté s našim poslaním a časovo obmedzené. To, čo vám chýba v živote, stále hovorím, že pri stanovení týchto cieľov sa pozrite takých 10 rokov do vašej minulosti. Čo sa zmenilo? Alebo čo ste chceli pred 10 rokmi, aby sa vám zmenilo v živote? A povedzte si v tejto reálnej situácii, čo ste dosiahli. Ak ste nedosiahli to, čo ste chceli, tak si dajte plán, dajte si také ciele, aby ste si ich dosiahli a preto musia byť na určité obdobie časovo obmedzené. Ja som bol už veľakrát na prezentáciách tiež ukazoval, proste ako mám urobené dlhodobé ciele. A môžem vám tu ukázať, vidíte, to je dátum 26.12.2009.
Mám štyri dlhodobé ciele. Od roku 2009. Nosím tieto ciele stále pri sebe, peňaženky. A môžem povedať, že tri z tých cieľov som už dosiahol a momentálne robím na štvrtý. Ten štvrtý cieľ je dosiahnutie úplne finančnej nezávislosti. Ale samozrejme, že tie ciele som si rozpracoval na ročné, na polročné, potom na mesačné, na týždenné. Každý deň robím kúsok, aby som bol bližšie. Tu mám na stene, ak vám to ukážem, jeden z tých finančných cieľov $1 000 000. Nie preto, aby som nevedel, čo s tým mám robiť. Môžem pomôcť pustu ľuďom, pokiaľ to dosiahnu. Že? Takže takýmto spôsobom je potrebné rozmýšľať o cieľoch. Napíšte si tie ciele a najlepšie, keď sa pochválite aj svojim známym priateľom a to vás bude potom zavezovať k naplneniu tých cieľov. Nebojte sa prekážať. Prekážky sú na to, aby ste sa učili. Ako som hovoril, 5-ročný, vidíte, že ja som tie ciele urobil ešte v roku 2009. Samozrejme, že je potom potrebné to rozmeniť na drobné. 5-ročný, ročný, 6-mesačný, mesačný, týždenný. A potom hneď, viete, robil som školenie pred nejakým časom, paštieli, to je jedno, za zvolenom, napíšte mi do četu. A keď som sa pýtal tam ľudí, že aký je problém, a ľudia sú apatickí a nechce sa im a neveria tomu. Výhľaš, ďakujem, Karla. A to a hento a toto. A keď som sa potom spýtal, že koľko, áno Jožko, výhľaš, už viem, že koľko ľudí má napísané svoje ciele, tak sa prihlásilo asi polovica z tých, ktorí tam boli. A keď som sa spýtal, že s akými ľuďmi sa stretli minulý týždeň, tak mi niektorí povedali s tým a s tým a s tým. A keď som sa ich spýtal, že ako títo ľudia ovplyvnili dosiahnutie vašich cieľov, tak väčšina odpäť bola nejako. Že čo z toho vyplýva? Že veľakrát stretávame takých ľudí, ktorí ma neposunú ďalej. A strácame čas. Potom z toho prídu také nálady, lebo nie ľudia sú takí, akých sme ich opísali, ale my sme sami takí. To sa nám nechce, že nevystúpime z komfortnej zóny, a sme negatívni a však celý svet je momentálne negatívny a tak ďalej. Čiže je potrebné trošku sa ináč k tomu postaviť a naozaj mať pred sebou tie naše ciele a robiť všetko preto, aby sme ich krok za krôčikom, aby sme sa priblížili k tým cieľom. A nestrácať čas takými ľuďmi, ktorí mi ničím ma neobohatia. Samozrejme, že sú rôzne spôsoby, kde si, ako si môžem napísať tie dlhodobé alebo krátkodobé ciele. Dobre je vysvetliť tomu novému človeku, že idem s tým robiť naozaj serióznu prácu. Ja stále hovorím, že najťažšou úlohou alebo najťažším obdobím pre nového človeka je prekonanie toho prvého mesiaca spolupráce. A vtedy by tá spolupráca mala byť najintenzívnejšia. A ten nový človek by mal využiť všetky možnosti vzdelávania, získať informácie o firme, prejsť všetky stránky, byť zajedno s osobným kabinetom, s ďalšími stránkami, vedieť, čo tam je, aké informácie a tak ďalej. A samozrejme, že stanoviť si aj ciele, koľkých ľudí chce zaregistrovať, koľkých ľudí chce osloviť. Lebo na všetko toto existuje matematika. Konečné, že koľko ľudí urobí investíciu, závisí od toho, koľko ľudí sa bude registrovať. To, že koľko ľudí sa bude registrovať, závisí od toho, koľkých
ľudí stretnem, koľkým to vysvetlím. A tie stretnutia závisia od toho, koľkých ľudí pozve. A keď si to spočítate, celý tento reťazec, tak ma vyjde nejaká taká kalkulácia, že keď 5 ľudí sa má zaregistrovať, tak musíte osloviť 50 ľudí na začiatku. Ale to je realita, to je matematika. Takže nie je potrebné byť prekvapený, keď zavoláte 5 ľuďom a pozvete ich na stretnutie a dostanete 5 odpovedí, že nie. To je normálne. Ale v tomto prípade samozrejme aj ten spôsob by vám mal ukázať, ako máte robiť ten telefonát. Veľa ľudí si myslí, že vie pozývať cez telefón, ale v skutočnosti nevie. Čiže je potrebné si naozaj naplánovať tie aktivity a nie je lepší začiatok, ak si naplánujete, že do 2 týždňov, samozrejme so svojím sponzorom, lebo vy ešte neviete, ako robiť tie aktivity, ale naplánovať si so svojím sponzorom, že do 2 týždňov dosiahnete pozíciu lead. Opäť za 3 dní je možné, alebo za 1 deň je možné dosiahnuť pozíciu lead. Samozrejme, ak už ste dosiahli tú pozíciu lídra, hneď sa naplánuje, ako sa dosiahne kariérny stupeň master, alebo tým vlastne, čo urobíte. Pomôžete vašim 3 aktívnym partnerom sa dostať na pozíciu líder. Stále je to o tej pomoci. V pozícii master už ste takej vedúcej pozícii. Na 2. mesiac začínate aktívne pracovať s týmom. Naučíte vašich 3 lídrov duplikačnému systému a zapojíte ich do celého systému a pomôžete im dostať sa na pozíciu master. Nie je to, keď si to poskladáte, keď máte ten zoznam ľudí a máte naozaj človeka, s ktorým viete aktívne spolupracovať, respektíve ten má sponzor aktívne s vami spolupracovať. V dnešnej dobe nie je problém za týždeň dosiahnuť pozíciu lídra a ďalej potom pracovať s tými ľuďmi, ktorých už máte v tej frontovej línii a vysvetliť im, že ako ste vy urobili tú pozíciu lídra, aby to aj oni za vašej pomoci urobili. A to už pomáhate hneď vašim priamým ľuďom. Čiže duplikujete to, čo vás naučil váš sponzor. Preto je aj ten duplikačný systém veľmi jednoduchý. Vžaduje si to opakovanie niekoľkých krokov a naučiť tieto opakovateľné kroky vašich ľudí. Ako som hovoril v úvode, na to, aby človek dosiahol reziduálny príjem, je potrebné vybudovať sieť. A to je kľúč úspechu. Kontakty, to sú vašim najväčším kapitálom. Opäť zdôrazňujem, napíšte si tie kontakty na papier. Urobte si nejakú takú tabuľku, kde si budete doplňať poznámky. Zavolal som Ďurimu, dneska som ju pozval, nemá čas, dohodli sme sa na útorok 25.9. na 18 hodín. A stále je možnosť samozrejme doplňovania kontaktov. Viete, ja už keby som písal všetky tie kontakty, už ja robím také, toto je jedna z takých 7-8 kopiek, ktoré mám z vizitiek. Čiže je nemožnosť, aby ste všetkých obvolili. Neviem, asi 100, ak nie viac vizitiek a takýchto kop vizitiek mám asi 7 alebo 8. A to vám stále nakopí, lebo chodíte na akcie, ľudia vás poznávajú, cestujete a tak ďalej. Tí všetky stále pribúdajú. Samozrejme, aktívne je potrebné sa tomu venovať, lebo doplňovaním tých kontaktov len získam. A je to proste taká devíza, že hoci čo môže prísť, mám desiahnu. Vyberiem z tých 8 kop, vizitek jednu kopu a môžem týždeň alebo 2 týždne odbúdať. Samozrejme, k tomu patria iné materiály, era a tak ďalej.
Veľmi dôležitá vec. Ja som vám posielal tie pravidlá aj expertom, myslím aj do chatu, do Skypu, bol presne popísaný rozmer vizitky, ako má tá vizitka vyzerať a tak ďalej. Dajte si to vyrobiť, lebo vizitka zanecháva trvalý dojem na ľudí, ktorých stretáva. Takže to, čo som hovoril v úvode na začiatok tohto biznisu, veľmi dôležitá vec je vytvorenie zoznamu vašich kontaktov. A nebojte sa tam napísať aj vašich známych, vašu rodinu. Aspoň budete mať na kom cvičiť, trénovať. A rozdielte si ten zoznam do dvoch skupín. Podľa vás títo ľudia budú na biznis, na spoluprácu a títo, predpokladám, že budú investovať jednorázovo. A potom účelovo môžete medzi tými dvomi skupinami manévrovať. Nikdy nemajte predsudky. Nikdy neviete, kto v akom je životnom položení, v akej životnej situácii. Samozrejme, tie kontakty, nebudeme sa tomu nejak hlboko venovať, môžete získať z rôznych životných situácií, z bank, z reštaurácií, od kamarátov, z koncertov, z divadla. Aj teda do divadla veľmi nechodíme, samozrejme, ani na dovolenky. Ale tých možností je naozaj veľmi, veľmi veľa. A to, čo som hovoril, že začnite oslovovať okolo seba ľudí z vašej rodiny. To je taký najlepší tréning. A napriek tomu, že z mojej rodiny, no nehovorím tú blízku rodinu ako manželka, dcéra, syn, tí sú registrovaní, ale nikto iný. A verte mi, že oslovil som všetkých bratrancov, sesternice, švagrov, týchto, tamto, takto, veľa ľudí. Nikto sa neregistroval. Ale zase som to bral tak, keď mi to môj sponzor vysvetloval ešte v predošlom obchode. Rodina je dobré na to, aby som sa oťukal. Aby som sa zlepšoval. Lebo viem, že čakám, že sa dočkám od... Ale x krát som si pretrénoval prezentáciu. X krát som pretrénoval argumentáciu. X krát som pretrénoval, čo im treba hovoriť, keď mi ukladal, alebo keď mi dával zložité otázky. A malo ma to k tomu, aby som sa doučoval na stránkach spoločnosti, aby som hľadal informácie. A napriek tomu, že sa neregistrovali, ale ma podkuli, podkul som sa sám s informáciou. Potom som mohol ísť s raditeľmi, mohol som ísť za biznismenmi. Už ma väčšinou nič neprekvapilo, lebo som získal seba dôveru, kompetentnosť. Viete, preto bol pred dvoma rokmi problém spoločnosti, a kde pán Judický Ostrov vystúpil proti tomu, že každý hovoril o projektoch. Viete, tie problémy v Taliansku, písali o tom aj talianske noviny a tak ďalej, problémy inde, lebo každý sa hrnul do projektov a odborne o tom nevedel nič. Respektíve veľmi málo. Že kompetentnosť je veľmi vzácna vlastnosť. To sa získava ale naozaj z informácií. Plánovanie času. Hovorili som, že je veľmi podstatné hlavne s takými ľuďmi, ktorí majú vlastnú prácu alebo chodia do práce, si naplánovať ten týždenný harmonogram. A vysvetliť tomu človeku, že je lepšie niečo robiť, ako pozerať už od pol piatej nejaký debilný turecký seriál, ktorý beží v televízii. A to viem, o čom hovorím. Máme 7 dní. Je samozrejme pri tom plánovaní času potrebné myslieť aj na to, aby ten človek mal čas na rodinu, aby mal čas na koníčky. Ale popri tom tých 4, 5, 6 hodín týždenia, aby si našiel aj na to, aby
sme sa učili spolu, aby sme spolu trénovali, aby sme registrovali, aby sme chodili na stretnutie. Potom ten človek postupom čase začne vidieť tú zmyselnosť toho celého. Samozrejme, že je veľmi efektívne a veľmi dobre vypracovať sa takýto týždenný osobný plán. Ja mám zaznačené. A verte mi jednu vec, keď to 4-krát urobíte po sebe a budete ho dodržiavať, dajte si len 4 týždne, nebudete vedieť existovať bez tohto týždenného osobného plánu. Čiže pracujte so svojím zoznamom kontaktov, plánujte si svoj čas, je to dôležitá aktivita vašej činnosti, ktorá sa často podceňuje. Viete, ľudia povedia, však mám tuto 600 kontaktov v telefóne, však mám naplánovaný, tuto mám kalendár, OK. Pokiaľ to budete dodržiavať a máte napríklad Google kalendár, kde si môžete písať poznámky, OK. Ale pracujte s tým vašimi kontaktami. Pracujte s tým časom. Naučte tých vašich ľudí, aby si vedeli zadeliť. Totiž to ľudia premárnia spustu hodín každý týždeň. Ľudia nie sú naučení plánovaním svojho času. Verte mi. Keď ich naučíte, získate jednu istotu, že oni to budú učiť aj svojich ľudí. Plánovanie času je veľmi dôležitá časť. Čiže je potrebné pracovať systematicky. Plánovať si čas, organizovať osobné prezentácie. Opäť, keď som nový človek a neviem ešte prezentovať o spoločnosti, tak musím sa dohodnúť so svojím sponzorom. Tak dobre, urobím, zabezpečím 3-4 ľudí do nejakej reštaurácie alebo do kaviárne, alebo domov. Alebo konečne, konec koncov si môžeme robiť prezentácie cez Skype, cez Zoom. Budem počúvať svojho sponzora, ako on robí prezentáciu. Urobím to 3-krát, potom na 4-krát sa pokúsim prezentovať ja sám. Takýmto spôsobom sa stávam takým podkutým. Nie je potrebné sa hrnúť hneď za najväčšími našimi kamarátmi, ktorí jeden robí riaditeľa, druhý robí CEO niekde a tak ďalej. Tých nechajme až potom, keď budem celkom istý. Pochoďme tých okolo nás, ktorí sú. Hlavne v dnešnej dobe. Viete, u veľa ľudí sa zmenila situácia, predtým boli celkom iných situáciách, mali pravidelný príjem, chodili na dovolenky, vychádzalo im to. A teraz došla táto situácia s koronavírusom. 360 stupňov sa im zmenil, 180 stupňov sa im zmenil život. Nikdy neviete. Čiže teraz je naozaj čas osloviť aj takých ľudí, ktorí ste už možno pred dvoma rokmi oslovili. Pretože úplne sa im premenil život hore nohami, obrátil. Takže registrujte nových ľudí. Je potrebné ich prihlasovať na webináre, tréningy, školenia, konferencie. Je možné veľmi efektívne, ja napríklad využívam v poslednom období Zoom meetingy. Zaplatil som si Zoom nejakých, neviem, 49 eur alebo koľko na jeden rok. Môžem robiť toľko meetingov, koľko chcem s neobmedzeným počtom ľudí. Stojí to za to, lebo hoci kde sa mi prihlási niekto, naskytne, dobre, pošlem ti link na Zoom meeting. Takže je to veľmi potrebné, aby ste sa aj vy spolu s tými novými ľuďmi zapojili do odbornej prípravy. A jedno vám garantujem, že ten výsledok, ktorý takýmto spôsobom dosiahne ten kariérny úspech, ten raz a navždy vám vyrieši problém s peniazmi. Viete, ono, veľa ľudí si povie, že ja nebudem 3-4 roky to znášať. Ale to sme ochotní znášať 40 rokov chodiť do práce za
nejakých momentálne teraz, ja neviem, 1000 eur. A potom mať nejaké 350 eur dôchodov. To sme ochotní znášať. Veď nič zadarmo nepadá do úst. Mne to stojí za to 4 roky tvrdo pracovať a potom mať naozaj veľmi zaujímavý reziduálny príjem. Ja si myslím, že každému to stojí za. Dostávame sa k tomu pozvaniu, telefonovanie. Ešte raz hovorím, budovanie vzťahu úvodom obchodného stretnutia je komunikačné spojenie a prebudenie komunikačnej dôvery. Je veľmi dôležité sa s telefonovaním zaoberať s novými ľuďmi. Koľko môžem povedať, ako to ja vidím, možno 70, možno viacej percent nových ľudí odpadá práve z toho dôvodu, že nevedia spôsob komunikácie s telefónom, nevedia, ako pozvať tých nových ľudí na nejaké stretnutie, na meeting, na školenie. Počujú tých začiatkov veľmi často, a vieš čo, nemám čas, nemám záujem, nie, nejdem, daj mi pokoj. A razom tá energia, ktorá bola pri zaregistrovaní, sa upadne a skončí. Čiže v mojom záujme, sponzora, aby som ukázal tomu novému človeku, aké je potrebné telefón. A nieraz som vyžiadal od mojich nových ľudí, daj mi 5-6 tvojich kontaktov. Pred ním som zatelefonoval tým ľuďom a tých z piatich sa mi podarilo pozvať troch na meeting, na stretnutie a tí prišli, tak ten bol prekvapený, že áno, funguje to. Ale je potrebné sa čestne priznať, že koľký z nás to robia za každý, že? Že ukážem môjmu novému človeku, ako je potrebné robiť ten telefón. Najťažšia vec pre nového človeka na začiatku každého biznisu pozvať svojho človeka na stretnutie, svojho známeho. Samozrejme, že existuje nejaká etiketa telefonovania, ja nechcem zakázať do nejakej teórie, ale je dobré na začiatok si napísať nejakú takú krátku predlohu toho telefonovania, aby som nebol vyvedený z rovnováhy, aby som sa k tomu vedel takto očkom pozrieť a vrátiť. Keď klient má nejaké otázky, ale samozrejme nie je to zase za účelom, aby som čítal ten text toho papiera. Ten taký vodiací text, aby som nestratil niť. Preto ho nemusím dodržiavať presne, len aby som vedel, čo chcem naozaj tomu klientovi povedať, lebo trošku iný telefonát budem robiť pre klienta, ktorého poznám, lebo ináč budem telefonovať klientovi, ktorého mám na doporučenie, ináč budem telefonovať dobrému kamarátovi, ináč budem telefonovať nejakému trošičku menej známemu, ja neviem, z práce, alebo od inakého som niekde stretol. Čiže preto je potrebné a preto je dobré si takú krátku predlohu si nachystať dopredu. Samozrejme, dôležité hovoriť pomaly a zrozumiteľne. A to, že ste nervózni pri tom telefóne, je úplne normálne. Mám za sebou stovky, možno tisíce telefonátov a trošku som nervózny stále. A nie je potrebné hovoriť ako robot, že práve číta z toho papiera, ale musí do toho mať hlavu. Ako som hovoril, keď si dopredu poviete, že no, zavolám Jožovi a čo však, keď mi povie nie, tak nič sa nestane. No a čo? Svet sa nezrúti, keď niekto povie, že nie, nemá čas, nemá o to záujem. A napriek tomu sa mu poďakujem za jeho čas. Popejem mu zdravie. Všetko. Nebudem zdeprimovaný a znetutený, že mi povedal, že proste on o tom nemá záujem. On nerozrel ešte čas. Koľko ľudí a mne začiatku povedalo, že nie.
a už ich mám zaregistrované. A práve teraz, keď máme ten diskont 1:90, takže mám dôvod zavolať tým ľuďom, ktorým som volal, ja neviem, pred 2 rokmi. Lebo im pripomeniem, že pozri sa, a odtedy sa aj u mňa veľa zmenilo. Aj o mne vedia už tí ľudia viacej vecí. Vidia na Facebooku, vidia tam na Instagrame, vidia, kde som bol, kde som cestoval za tie 2 roky a tak ďalej. Čiže už sa presvedčili, že je to seriózny biznis, lebo v ňom vytrvalo robím, pracujem. Preto sa teraz nebojím zavolať im opäť. Vieš, volal som ti pred 2 rokmi a vtedy bola taká situácia. Teraz predstav, máme tie isté podmienky, nakoľko je tento korona. Dajme si kávičku. Jednoducho. No, ako som hovoril, za každej okolnosti, či sa vám podarí toho človeka pozvať na stretnutie, alebo odmietne sa stretnúť, vždy ukončíte telefonát slušne. O telefonovaní sa veľa dá hovoriť. Samozrejme, to by sme mohli aj 5-6 hodín, len také cielené školenie robiť o telefonovaní. Ale nie je účel dnešného webinára. Účel je, aby sme prešli tých, aby ste si uvedomili, že čo je potrebné robiť s tým novým človekom. No a samozrejme v tom telefonovaní, keď náhodou človek povie, že a vieš čo, ja zajtra nemám čas, potom niekde idem celý týždeň, potom budem preč, tak sa spýtam, dobre, aspoň ti pošlem nejaké informácie. Dobre, pošli. Za každým pošli. Keď som slúbil niečo, tak hneď po telefonáte posielam tomu človeku informácie. No a samozrejme to, čo som hovoril, prax z vás robí profesionálov, prax vás robí kompetentných ľudí. Nepodceňujte to a preto využívajte na získavanie tej praxe svojich ľudí. To není o ničom, len o tom, aby ste získali istotu v tom. Začali s tými ľuďmi, sa hovorí, trošičku pohrávať. Proste by vás to začalo baviť. Samozrejme sú potom rôzne taktiky zadávania otvorených otázok, zadávania zisťovacích otázok, zadávania uzatváracích otázok, overovacie otázky, či ten klient porozumel, či správnym smerom bol nasmerovaný ten telefonát a tak ďalej. A samozrejme kľúčové v tom telefonáte počúvať toho klienta. Pán Boh nám dal jedny ústa, dvoje uši. Čiže počúvať. Je treba byť energický, používať pozitívne slova. Keď klient zvyšuje hlas, zvyšte ho aj vy. Keď klient znižuje, tak zvyšte ho aj vy. Čiže v každom prípade je potrebné byť samozrejme profesionálny. A potom už keď zopakujeme trošku, lebo opakovanie matka múdrosti, mám s tým človekom novým urobené ciele, urobil si zoznam ľudí, naučil postupne ho učím telefonovať, pozvať, či už na webinár, či na osobné stretnutie, či na nejaký iný meeting, tak na rade business stretnutie. Ako viesť rozhovor s jeho novým klientom. Tam je jedna taká zásada, že nie je potrebné veľa hovoriť o sebe. Nehovorte o vašich investíciách. Nie, že otvoríte hneď notebook, ukážete, pozrite sa, ja už mám 27 miliónov akcií a minulý mesiac som zarobil toľko. Jednak vám to ten nový človek neuverí, aj keď to vidí. A jednak si povie pre seba, že no, ja to nikdy takéto veci nemôžem dosiahnuť. Čiže to celkom odpíše. Na čo počúvajte? Samozrejme, dôležité je váš výzor. Ja hovorím, že ako vás vníma klient, ako je ten prvý kontakt.
Takú mienku si z vás urobí na veľmi dlhú dobu. Naopak, nikdy vy neodsudzujte klienta, keď príde na stretnutie v kraťasoch a so šiltovkou otočeným dozadu. To je proste posledných 10 rokov taký výstrel môde, že najbohatší ľudia chodia tak, ako hovorím. Takže vy neodsudzujte. Nezačínajte rozhovor, alebo neurobte si mienku o klientovi podľa jeho oblečenia. Ale klient si o vás urobí mienku podľa toho, ako ste oblečení, lebo seriózny biznis môže prezentovať človek len seriózne oblečený. Predstavte si, že vy budete rozprávať klientovi o miliónoch a koľko zarábate a toto a hento, aké sú plány firmy a koľko, aký veľký trh chceme obsadiť a ako budú dividendy, ako budeme všetci bohatí a vy tam dojdete v pulovri a príde. Čiže vašim výzorom ukazujete rešpekt klientom a taktiež samým sebe. A stará pravda hovorí, že dostanete len toľko, nakoľko ste oblečení. Takže keď máte rešpekt voči firme, tak aj tak musíte vypadať, tak musíte reprezentovať. 7 krokov k úspešnému ukončeniu biznis stretnutia. Ukážte klientovi, že investícia do projektu Skyway je rozumná a významná. Hovorte vášmu klientovi o istotách, ako klient môže investovať do podielov spoločnosti Skyway bezpečne. Pýtajte sa klienta na jeho potreby, nájdete skutočnú podstatu, čo sa klient zaujíma, dôvody. Lebo on prišiel na stretnutie kvôli niečomu. Stretnite niekoľko výhod o podpore projektu a popíšte víziu. Samozrejme, otázky, je to pre vás zaujímavé, ktorá možnosť je pre vás viac výhodná, šetriaci alebo priama jednorázové investície a tak ďalej. Zistujete finančné možnosti klienta. A to sú rôzne taktiky. Ja som niektorý z tých taktik vysvetľoval na verejných školení. Objasnite tú aktuálnu situáciu, prečo je teraz dôležité, prečo je jedna z kľúčových momentov momentálne vo firme. A popíšte jednotlivé kroky, ako sa partner môže zapojiť. Samozrejme, tam je potrebné hovoriť o spolupráci, tam je potrebné hovoriť o pomoci, že mu pomôžete a tak ďalej. Čiže to biznis stretnutie, myslím si, že to by nemal byť dôvod. Hlavne je, aby ste mali aj marketingové materiály, aby ste vedeli objasniť námietky, uspokojiť klienta, aby ste vedeli zosumarizovať kľúčové faktory. A samozrejme, na záver urobiť registráciu. Stále majte na mysli, že cieľom biznis stretnutia je registrácia. Nie dohodnúť ďalšiu schôdzu. Cieľom stretnutia je registrácia. A týmto smerom vedte rozhovor počas celého toho biznis stretnutia. Ponúkajte možnosti riešenia. No a samozrejme, na záver, povedzte, aký servis budete robiť tomu klientovi. Objasnite spôsob spolupráce. Veľa ľudí má problém požiadať o registráciu. Jednak, že nemajú ešte skúsenosti. Jednak z takého, taký ostý, proste majú obavu. Ak máte problém s tým slovom, že prosím vás, môžem vás už konečne zaregistrovať. Ak budete na to, aby ste sa pripojili k tomuto projektu, potrebujem váš občiansky preukaz, na koľko potrebujem tam zadať naše základné údaje. Takže rôznymi spôsobmi sa dá požiadať toho klienta, aby sa zaregistroval, bez toho, aby som povedal slovo registrácia. Keď s tým nemáte problém, tak OK, ale veľa ľudí má. Aby som vám vedel otvoriť váš osobný kabinet, ktorý je úplne zdarma, bez nejakých podmienok, potrebujem niektoré vaše osobné údaje. Len 3 vaše osobné údaje, vaše meno, priezvisko,
mailovú adresu a telefónny čas. Všetko. A tých hovoril o tých otázkach objasňujúcich, potvrdzujúcich a tak ďalej. Viackrát som použil, mal som viacero klientov takých, ktorí vyrývali, argumentovali proti a tak ďalej. Viete, každá argumentácia, za každou argumentáciou nejaký záujem. A viackrát som už použil aj metódu Benjamina Franklina, ktorý je veľmi, tá metóda je veľmi jednoduchá. Jednoducho som povedal klientovi, že nech napíše všetky protiargumenty alebo nevýhody tej spolupráce a ja napíšem všetky výhody. Treba byť trošičku taký diplomat. Vy rýchlo, keď napíšete veľa výhod, 7, 8, 9, 10 výhod a klient, viete, on si vymýšľa. Pri štvrtom takto stopnete, poviete, tak vidíte. To je 10 výhod oproti 4 nevýhodám. A to bude signál na jeho rozhodnutí, na jeho rozhodovaní, ako sa rozhodnú. Samozrejme, že musíte poznať dostatok výhod nášho projektu. Môžete to robiť na dva papiere alebo na jeden, že si rozdelíte na polovice. A samozrejme je dôležité využiť aj silu porovnávania naše možnosti s inými možnosťami investície. Verte mi, v dnešnej dobe veľa ľudí hľadá možnosti investície. Nevedia, nepoznajú rizika, nevedia, že napríklad tu, keď podporia projekt, tak robia zabezpečenú investíciu. Ale čo to znamená zabezpečená investícia, to musíte vedieť vysvetliť. To je jeden z veľkých výhod, kde tento pojem zabezpečená investícia, iné spôsoby investície do fondov, do rôznych akcií, do rôznych cenných papierov, nie je. A to dáva klientovi istotu o správnom rozhodnutí podporiť projekt spoločnosti Skyway. Samozrejme, že k tej prezentácii patrí nejaký entuziasmus, že nesmiete byť nejaký negatívny a sklesnutý, lebo ste sa práve pohádal doma s manželkou. Prednášajúci bez nadšenia len ďalším agentom. Harry Banks. To je väčšiná pravda, a platí vo všeobecnosti o sieťovom marketingu. Všeobecnosti platí o tomto biznise, že môžete sa stať majiteľom toho najlepšieho stroja v dejinách štruktúrneho predaja alebo v dejinách sieťového marketingu, ale tým ho neviete riadiť, nikde sa s ním nedostanete. Učte sa to, aby vaša jazda bola účinnejšia a efektívnejšia. Následne to budete učiť, vedieť učiť svojich ľudí. Že o tom, aj táto duplikácia je o tom. Vlastne vy ju môžete robiť, vy ju nemusíte robiť. Ale ak ju využijete a budete sa držať týchto vecí, o ktorých dneska hovorím, tak práve tá vaša jazda bude účinnejšia, efektívnejšia. A rýchlejšie sa dopracujete do cieľ. Rýchlejšie sa dopracujete k vyšším zárobkom. Rýchlejšie sa dopracujete k väčším počtom ľudí vo vašej sieti. Ako keď ju nebudete robiť. Lebo proste tých spôsobov je spústa. Takže mne tento spôsob funguje. Nie jeden rok, nie 10 rokov. Našou ohromnou prednosťou je v tomto obchode, že vieme o pojme dosledovanie. Viete mi, že som bol po viacerých biznisoch,
Lebo priamy predaj som začínal v roku 1990, pred 30 rokmi. Bol som asi v štyroch serióznych spoločnostiach, ale nikde sa neučilo o dosledovaní. A to bolo veľké mínus v týchto biznisoch, lebo stratégia pre úspešné dosledovanie je jedna z najúžitočnejších stratégií, ktoré sú v sieťovom marketingu. Lebo opäť vychádzajú z praxe, vychádzajú zo štatistiky. A štatistiky naozaj neklamú, lebo tieto štatistiky voľa kedy boli merané jednak na veľkej vzorke ľudí a dlhodobo. Čiže preto je dôležité si nechať tie komunikačné kanály otvorené. A jasne je potrebné sa spýtať vašich klientov, či môžete s nimi komunikovať po prezentácii. A potom je potrebné poslať užitočnú informáciu. Viete, aj tuto štatistiky hovoria, že klient začína reagovať až po piatom razy, keď mu pošlete nejakú informáciu. Pošlete mu prvýkrát mu zatelefonujete, prestane, odmietne vás, potom mu pošlete nejaký mail, potom mu pošlete nejaké video, potom pošlete najnovšie veci, ktoré sa udiali, ešte niečo. Až na piatýkrát, keď opäť bude počuť o Skype, začne na to reagovať. Nedajte sa odbiť. A teraz v poslednom čase naozaj máme informácií veľmi, veľmi veľa. No a veľa ľudí zabúda tiež na to, aby si vypýtal od nového klienta odporúčanie. Viete, hlavne v začiatkoch, keď som tiež nejak veľmi veľa nevedel o tomto obchode a registroval som ľudí a samozrejme, že nie všetci zostali, ale od všetkých som mal doporučenie. Znamená, už nerobili biznis. A veľakrát som potom zavolal ich ľuďom alebo ich kontaktom a tí ľudia sa registrujú. A bolo medzi nimi aj veľa podnikateľov. A preto je aj potrebné sa postarať o toho nového človeka, potom mám ochotne dá tie kontakty. To, čo som hovoril, že tá stratégia pravidelného dosledovania a taktiky nás odlišujú od ostatných sieťových marketingov. A tie štatistiky jednoznačne hovoria, že úspech na dosledovacích stretnutiach závisí od toho, kedy toho klienta opätovne osloví. Keď mám dnes stretnutie s novým klientom a nezaregistroval som ho počas stretnutia, ako osloví maximálne už dnes večer alebo zajtra, kedy mám 70% šancu, že ho získam. Keď si počkám 2 až 4 dni, tak mám už len 23% šancu. A keď počkám 5 dní a viac, tak mám len 7%. Lebo tí ľudia vychladnú, zabudnú. Ja ich iní, oni sa pochvália, boli na stretnutí s vami, vy ste im prezentovali nejakú takú, ktorá ide nad zemou, nevie o tom ešte nič. A to je voda na mlyn tým jeho kamarátom a známym, to je blbosť, ako môže kabína nejaký, na nejaké kolenici hore, veď tá kolenica by sa zlomila. A nepohnete sa. Čiže práve tu je veľké plus využiť to obdobie, keď ešte ten klient nie je vykladnutý. Keď ešte si niečo pamätá z vašej prezentácie.
A potom sú námietky. Kroky k profesionálnemu zdolávaniu námietok. Samozrejme je potrebná za každým analýza. Konkretizujte, spýtajte sa, ako ste to mysleli. Pochopenie, no popíš ty, akú máš negatívnu skúsenosť s tým. Povedzte svoj príbeh, aké máte vyskúsenosť, alebo akú máte vyskúsenosť. Povedzte mu, áno, vede, ja som sa takisto cítil, ako keď som počul o Skyway prvýkrát. Hľadajte možnosť na to vysvetlenie, na overenie pochopenia. Veľa ľudí, verte mi, že my na Slovensku, respektíve aj Českej republike, sa robí tento biznis od roku 2014, 2015 začiatkom. Ani 10% populácie nevie o tomto biznise. Ani 10%. Takže ako tých možností je ešte aj teraz spústa. To si len my myslíme, lebo sa pohybujeme v kruhu týchto otázok, v kruhu týchto informácií o projekte Skyway. Ale tá vonkajšia oblasť mimo našej zóny nevie o tom. Ja som tiež mnohokrát prekvapený, lebo som myslel, že proste tá situácia, že aj ten vie, aj ten vie, aj ten vie, neviete. Čiže potom samozrejme v neposlednom rade je naučiť toho nového človeka odpovedať na tie najčastejšie námietky. Nemám peniaze, môj partner nebude súhlasiť, nemám čas, je to pyramída. Strachuje to, nebude to fungovať. Trh je preplnený. Týchto námietok, toto sú také hlavné námietky, ale samozrejme, že na každú jednu námietku je logická odpoveď a je potrebné vedieť jednu vec, že za každou námietkou stojí záujem toho klienta. Netreba sa červeniať, netreba začať poktať, keď klient povie niečo o pyramíde. Povedzte mi o tom viac. A podľa vás, pyramída to je aký systém? On nech povie tú svoju námietku. Nech ju popíše. Čo si on predstavuje pod pojmom, že je to pyramída? My vieme, že máme produkt, máme reálnu technológiu, ocertifikovaná, vieme ukázať fakty, vieme ukázať účasť spoločnosti na výstavách, vieme ukázať výstavbu ekotechnoparku, vieme ukázať výstavbu centra v Šarži. To je pyramída. S firmou, ktorá robí pyramídu, by sa zmluvne zaviazala vláda Spojených arabských emirátov. Čiže na všetko naozaj máme spustu odpovedí. A ešte raz hovorím, keď klient si vás vypočuje na tom biznis stretnutí až do konca, a na záver začne mať nejaké námietky, to znamená, že ste dobre urobili prezentáciu, lebo má záujem. Len si ešte potrebuje niečo také overiť, preto niečo ešte namietne. Takže týchto 7 úloh sponzora, to je veľmi, veľmi dôležitá vec. Prosím vás, držte sa toho. Môžem vám zaručiť, že pomôže vám to vo vašom biznise. Čiže ešte raz, aby som ich zopakoval, je to vytýčenie cieľov, menný zoznam, plánovanie času, pozvanie na schôdzku, ako pozývať, telefonovanie, vlastná prezentácia, dosledovanie, dôležitá kľúčová vec a zdolávanie námietok. Keď týchto 7 bodov, týchto 7 úloh budete učiť svojich ľudí, a oni budú učiť svojich ľudí. A tí zase svojich. Tak sa vám za relatívne krátke obdobie podarí vybudovať veľmi dobre fungujúca sieť. A vám bude prichádzať veľmi slušný reziduálny. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť.
Stretneme sa budúci týždeň utorok o 20. hodine večer. No a pevne verím, že už budem mať informácie aj o tom dianí, ktoré teraz bude 12. v Minsku. Mali sme tam 5 voľných miest na tú konferenciu, ktorú organizuje pán Junický, na tú planetárnu konferenciu alebo využívania kozmu bez rakiet, tak tam išli samozrejme tí naši partneri, respektíve klienti, ktorí sú z Bieloruska, lebo nejakým spôsobom sa nedá cestovať, ale informácie o tom, o tej konferencii budeme mať, tak utorok o nej už niečo poviem, alebo keď náhodou nie, tak potom budúci týždeň samozrejme. Vo štvrtok pripravujeme konferenciu aj na Slovensku, určite bude v septembri, ešte nemám presný dátum, závisí to od toho, ako sa nám podaria veci ohľadne Vietnamu, nakoľko čakáme pozývací dopis od z jedného ministerstva, na základe ktorého by sme tam mohli vycestovať a neabsolvovať karanténu tú dvojtýždňovú. Takže podľa toho, ako sa nám to podarí všetko dohrať, zohrať, dojednať, potom prispôsobíme aj dátum tej konferencie. Ale určite v septembri bude. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť, prajem vám pekný zvyšok dnešného večera, krásnu dobrú noc, pekné sníčky, dávajte pozor na seba. Želám vám samozrejme veľa zdravia, všetko dobré, dovidenia.